Čaute ľudia, tuto je Panter Král a mám tu s kamarátom rozobranú hru, ktorý je práve tu. Vy ho vidíte tuto na kamere, tu práve tu, aj s ním volám, takže spolu s ním pracujem. Pozdrav. Vítam vás. No, táto hra bude obsahovať niečo superového. Proste mňa napadlo. Je to dobrá hra. A prosím, keď si ju zahráte, alebo keď uvidíte práve túto hru, neriešte, že je tam McDonald a niekoľko aut. To neriešte. Ale máte tu biomy a budete tu... môžem prezradiť, čo to bude? Áno. Bude to niečo na spôsob Slap Battle a nie je to ani kopírácia. Proste mne sa to napadlo, že nikto nemá takúto hru. Volá sa to Keyboard Battle. Niekde fackuješ, niekto ide s pálmičkou a niekto ide s klávesnicami. Proste jej. Takže prosím vás, zahrajte si túto hru. Bude veľmi dobrá, keď si ju zahráte a tuto máte, že... Počkať. Musím sa posunúť. Tam je jar. Tu je leto, preto je tam tá vulkánosopka, lebo je samé teplo. V lete, to asi každý vie. Potom tu je jeseň a zima. V zimnom biome viete nájsť niečo nového. Takže budem rád, keď si ju zahráte. A tak, čauko!